Zdravím všechny momenkyně, já vás zdravím u dalšího videa a doufám, že se vám toto video bude páčit. Hrám na gameovém servery, doufám, že se vám toto video bude páčit. A tak, to je prvé video, takže doufám, že bude něčím speciálné. Zahráme si Egg Wars a do jakého týmu oni. Dobre, už som si, ja chcem ísť do zelených, tento parkour ja nechcem ísť robiť, vlastne úlohom je zničiť toto vajíčko. Ups, kdyby náhodou natočím na mobile, ale na budúci obsáhnám nejaké iné, nejaký ten program, aby som tento sa mi zažije v našom toto týme. A začínáme. Prepačte, musel som niečo vybaviť. Ideme k tomuto typkovi. Som pár. Takže pôjde ku tomu druhému. Ešte, že ja poznám tie taktiky. Tu. Neznášam tým, čo hovorí. Došlo. Možno na budúci to bude s nejakým kamarátom alebo tak. Možno neviem. Ešte sa rozhodnem. Tak budeme zakonať. Týchto nemám rád, čo stále. Jo, dobre, konečne máme nejakého typka, ktorý obestavuje. Ideálne. Chcel si nakúpiť nejaké banko. Fú. Neviem, prečo mi nejde. Aha, už ide. Vezete si domov. Fú. Tak nič. Chcel som to rýchlo rašnúť, no čo už. 10 kódov.
Fabrikoval, zápět nie. Nikto to neupgradeol, tak no čo už. Osa 8 dia. Si normálny? My nemáme ani dia. Nemáme dia. Ježiši. Toto už ma štve. Krompačo mal, to nevadí. To jaký knockback! To jaký knockback majú? To jaký knockback máš? Vyhral som to ja, no len to, tak som to prežil. Ale dal som mu hit. Toľko hitov som. Ja si dneska musím vyzbrojiť. Ja to idem rýchlo rašnúť. Ako nemám rád tých hrašov, ale akože ti to už máš tu úžasný. No, mali ste. Ale dneska už som hral s bratrankom a ten nemá teraz myšku, no. Má prísť, potom s ním možno budem, jak bude chcieť natáčať, tak jak on bude chcieť, neviem, ako on. Jeden blok alebo dva. Už máme diamanty? Nemáme. Máme, yes. Ja si pár vecí naťažím. Kto tam je zase?
Jo, že tam niekto je. Reti a greeny. Si ešte kúpim jedno a vezmem si chest potatoes. Keby išli všetci, no. A budem normálny, nie ako oni. To sú ale... Fú. Čakaj. Red len je jeden. To ja idem asi na ňoho, čo sa ho toľko boja. Ako? Zoberiem lúk a mám. No. To ani poriadny meč. Ale... Loky potrebujem. Tak. Kde je len tak ten smrtík? Červení sú tam. Že bude asi u červených. Viac než asi. Uhuj. Že Yes! GG! A ja si myslím, že toto bolo krátke video, tak asi počkať. Asi tak približne. Aha, tak myslím, že pre toto video by to bolo asi tak všetko. Na budúce vám asi natočím nejakú Annie, mini Annie, alebo Crystals. Povedzte mi do popísky, čo mám byť Crystals. A jak tam dajte 20 lajkov a 20 odberov, tak vám dám do popíska tohto serveru Server Games jak sa to volá. Alebo ešte čo, asi vám dám aj teraz Server Games a asi pripojenie dám vám aj pinu a jak to bude dobre, tak dáme vám, dajte like, odber a za 20 lajkov alebo za 20 odberov bude
tieto, či tu vidíte, Minica server, Minica Titan a také servery vám dám do popiska aj pinu a čaute.